Máte to pripravené všetko? Nakričím, nezlakujem. Ale zakrič. Poďani, poďani! Nie, ešte nehrajú. Moje právo! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Autostrada! Thank you.
Dobrze. Aż tak my do zmiany to już potrzebujemy. Po tych prvých zápasoch, čo bol na zemi stále, tak je to super. Ako... Však máme, tak si tu každý kontakt bol na zemi. Na koniec.
Takže to je od vás. Čo? Ale to je trošku iný prípad. Áno? Ale musíte si ho hájiť. To je jedno. Už nie teraz. Už nie. Ja som doma a mňa budú upozorňovať. Nekričím tu zlé veci, alebo nadávky, alebo vulgárne. Hey!
Hoď, Míško! Hoď pomo! Nesmieťa! Oh!
vplyvujú. Nesmiech! Pýtajte si tú loptu.
Teraz! Zo dva spontáno, keď vidím, že tu tam hladžu proste na zemi, to je na skrize. A nie je tam žiadne. Výborné, Miško. Máš 3 na 2, väčší, čúčateľ! Ja starý, opa! Vypne! Podskačím! Taký špiel, nič nedaj. Dobre, na chlapstv, tam už na konci. Je, dom. Povej pravdu! Nic. Nu, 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 nu,
sad, ale nazad nešiel. Je vysoký, áno, tiež pravda. Tam treba Mareka na ňu. Ďakujem krásne. Máš naše.
Aby som vedela, ktoré obce sa momentálne pohybujem. Poď! Patrenie! Švíkajme. Tu sa išla vláda. To si skolaboval však. Pod.
hráčov. Oproti chod. Lenu! Kde teraz? Za kým veci by to mohla dávať? Poď pravno! Poď červený! Ale za
auto nemôže byť vše. Je to vlastne faul. Tak je. Ruka obo. Faul tam. Z auto nemôže byť vše. No vidíš, záhodný. Do toho veľkého balí dvaja odplačí. Už keď si my to neprišli, že dvaja mi prišli, no deti ti neprišli do roboty. Ježi, aké deti, však si čo si doniesla. Prekvapený, čo tu zapískal. Hoca, ty si slabý. Taký by to ani tak neviem. Asi by to bolo 1-1. By to vynosilo kúru. Ďalší, čo sa tam vyhazujú. Teraz budeš múdry. Paťo, nerokováš sa, Paťo. Poď, majstri. Thank you.
Však nepískaj všetko, čo ti kričia! Ale vidiem! To, čo není vidieť. Hlavne, že vyhráme, to je hlavne. No to je, že keby nemáte rozhodci, tak neviem. Dúfam, že sa mu skladať všetko zápasy. Pole pravno! Pole červený! Ševo, čo si tíko, Ševo? Tak akurát, že si hlavný, tak vypravený. Marek, to je spredol, čo sa spočíta. Ivati! Kde si tak kopa, kde sú reakcie, toto je neskutočné. Čo sú to v lichu, ktorým čo je ono? Dobre.
Ja sam si zapisao na to što sam ja neprijedno imao. Ovo je to! Vivornje! Bolje, še ne smije! Dobre, dobre, Vojto! Kaj ono? Podore! Podore! Ću zase samo divote. Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! No! Čoj! Sudi penal tu! Jedine ste! Šmorka o to i pači! Čo se to rozčuješ? A to je to výpadču. Oni keď majú prísť. Senko, ale výpadču. Dobre, matku! Čo to sa mi dostal žltu? Nie, nikto dostal. Kurva, teraz mal kúpeť 11. Odri sa. Dali sme to rovnú. 2-2. Tam bude ak to hodí. S kolcom. Budeme v garážu. Budeme v garážu vítať. Aha, aha. Poď. Diego, Maradona. Odri sa. Poď, Diego! Ači! Aha. Čuj! Ale tu da lano. Tu čo? Dobre, nehával výhodu a teraz zapis. Nehával výhodu. Áno, áno. Dobre. Zacúvať. Zacúvať. Či som taký povolený ako som? Iný výuč. Skoro rovno som výhodu. Ale dobre. Poď, poď, poď! Čuj, jasné, hej! Čo ešte nie? Nie, čo si mi nedopovieš, ona tu priamo. Prečo my hrám doma rozhodcu, ja držia všetkých hostí. Lebo im nedávaš takovú... Koľko sú trobec, musíme im čo? Kaviarím, dáme nám rozhodcu. Kaviar, trobec. Včera si mal, že skôrnice predávali pred oným. Ja to skáde dela. To je zobrazu. Áno. Ja som jedna od toho rozhodcu dnes. Ja som tady. Ja som chcela tebe, ale... Obsaj, ty kýva! Obsaj! Toto sú reakcie! Čo si slopal do rada, však máš reakčný čas strašný? To je aké by on? Zeko bola sobota. Ja tady si tancoval! Trojka. Trojka, Šimo! Bol si s cerom? Hrvat! Dobre! Poď, Peťo, sám! Sám! Už! Už ste dal na to ihrisko. Ďakujem.
Dávaš mi povolenie. Boje právo! Dobre, Danilo. Tak, hodí tam. Zložen ho. Ale pojď! Krásne. Dobre. Súdi, daj si modrú! Válosti, Marta, však ty si hotový, prepadneš! Prepadol by si dneska! Tu nám húča zaučujú. Ja to pískať môžem. Kto dal? Alebo žena. Daj to vám! Daj si kartu, daj si! Odomknuť.
Potom keď pojím auto, môžem toho páčiť, neviem takým takým výkonom. Alebo sme boli prvým. Čo sa ho? Poď, poď, poď! Sám, sám! Poď, poď, sám, poď! Jasné, že by to i bolo špatné. Jasné.
Tak to všetci poznám. Na 73. minúte zápasu domáci striedajú. Ihriska prevyšiel hráč číslo 13 Tomáš Vážan. Na ihrisko príde hráč číslo 11 David Pastierovič. Krvenská hore. Vojto! Všede pojedná. V 85. minúte tiež spýdali hostia. Z hráč Branislav Cipel. Na ihrisko prišiel hráč číslo 14 Michal Menov. 3 minúty sú díky, sa rozohralo! Máš načítané! Ľudí!
Nechaj cokoliv, choď hádzať! Ale ne! Koniec! Ne! Bola dráma, tak sa mi zaujímavé.